Radšej Marcel. Dobre, ja ťa budem držať, ty budeš klikovať. Máš kliku? No poď, Peťo. Marian to robí zvyčajne pred spaním, toto. Áno. Aby sa mu dobre spinkalo. Marian, počúvaj, nie, dohodneme sa. A teraz ty, Marcel. Počkaj. A teraz ty. Počkaj, teraz ešte by sme mohli taký cvik urobiť, Marian, že ja odtiaľto sa pustím a chytím sa na ruky, ale už keď budem tesne, urobíš len, že... Tak poď. Ja mám ešte jeden podobný, jak malá Karolina. Veľmi podobný. Veľmi. Ako? Panára.